Dobrý deň, hlási sa vám 8B trieda. Toto je náš pokus, úloha číslo 7. Ako vyťahnuť pingpongovú loptičku z hlbokej rúry, ak sa nám tam nezmestí ruka. Potrebujeme na to pingpongovú loptičku, ktorá nám spadne do rúry, krhlu, v ktorej je voda. Aby ste vedeli, že je tam voda! Čo sa stalo? Loptička spadla, ako nejde vybrať. Čo teraz? Mám nápad. No, Nalejme tam vodu. skáde vodu. Však z krvi, čiže... Dá vec. Za pozornosť ďakujú Maroš Gancarčík, Radio Pas. Jan Doviac a Adrian Liber. Rádio 8B.